No, ja si myslím, že by mali byť tie terasy, ale zároveň som počula, že majú byť 100% príražky. Myslím, že letné terasy sú veľmi prospešné, hlavne na taký ten letný relax, proste to, kto jednoducho k letu patrí. A čo sa týka nejakého zachovania tvaru, tak myslím, že nie sú nejakým extrémne rušivým prvkom. Aj terasy sú dobré, aj pôvodný dojem je dobrý, tak asi by som bola na strane aj. Letné terasy by určite mali byť, lebo určite to lepšie sedieť vonku na slnku ako vnútri. Prečo nie, lebo tak však vždycky si tam sadnúť a určite je lepšie ako v zafajčenom bare sedieť. Tak ja si myslím, že je to dobrá vec, keď to nejako nezaberá priestor, ktorý je ako na Marianskom, že na prechádzanie, ale tak sama viem, že si rada určite cez letné dni posedím rada na letnej terase. Ja si myslím, že by mali byť letné terasy. Už len kvôli tomu, že ľudia si oddychnú. A patrí to si myslím, cez leto je také, že človek nemusí ísť donútra a sa smradiť nejakými cigaretovým smradom alebo nejakými výparmi jedla, ale vonku popiť niečo, oddychnúť, s kamarátmi pobaviť a tak asi. Mal by sa zachovať pôvodný stav. Samozrejme, že sú prospešné, veď keď pôjdeme s deťmi cez leto, tak kde si tu sadíme, iba na tú lavičku a zame si flaškovú kofolu alebo tak? Neviem, podľa mňa sú prospešné tie terasy. Je to dobrá vec, ale nie, aby to bolo prehltené. No, samozrejme, tak ako to bolo v Lani, to bolo lepšie. Ja si myslím, že tá cena, ktorá je teraz dvojnásobná, že to asi nebude dobre. Ja si myslím, že terasy doplňajú toto námestie. Takže by som bola asi za. To centrum, keby bolo bez nich, by bolo krajšie, ale myslím, že to patrí už k tej dovolenkovej takej sezóne. Tak letné terasy určite, ale počul som, že majú byť nejaká zastavba teraz dookola, že to je niečo moderné.